Rakúšania teda včera prehrali a to sa odrazilo aj na zložení jednotlivých útočných formácií pre dnešné štvrté stretnutie. V bránke bude Rastislav Rovnianek. Prvú obranu tvoria Augusta a Dušan Milo. Ale prvý útok má takéto zloženie Michal Longauer, Andrej Rajčák a Igor Majeský. Pozeráme sa na zloženie druhej petorky Roman Čech a Pavel Kovalčík v obrane. Ján Tlch, Richard Šefný a Jaroslav Terek v útoku. Zložení jednotlivých formácií zvolená sa viac podobá na to, ako hrali od druhej polovice zápasu Robert Kukalevič, Rastislav Štork. Tretia obrana Petr Vlk, Rostislav Vlach a Peter Konder tvoria tretiu útočnú formáciu. Do bránky je pripravený Marek Kleniar, do obrany ešte Martin Mráz a Peter Klepáč. A do útoku Gabriel Špilár, Dušan Pohorelec a Ladislav Placika. Trénerom je Ernest Pokroš, asistentom Peter Mikula. V bránke Dukly Trenčín bude aj dnes Igor Murín. Obrana bez ozmeny Juraj Ďurčo, Ján Kobezda, rovnako ako zloženie prvej formácie Peter Barinka, Michal Mravík a František Bombic, teda opäť na krídle. Martin Čakajík s Martinom Hlavačkom tvoria druhú obranu. Pred nimi Peter Fabuš, Oto Haščák a Ján Zlocha. Teda také zloženie, aké nastupovalo vo včerajšom zápase od druhej polovice. Tomáš Starosta, Martin Zajac tvoria tretiu obranu. Karol Bartánus, Roman Kukumber, ktorý zasial včera v priebehu stretnutia. A Miroslav Kováči, ktorý včera nehral po zranení, to je tretí trenčiansky útok. Do brány pripravený Miroslav Hála, do obrany Ladislav Gábriš a potom ešte štyria útočníci. Jozef Liška, Marcel Hanzal, Martin Opatovský a Richard Rychňák. Trénerom je Julius Schiffler a asistentom Juraj Boldiš. Trenčiansky zimný štadión sa zaplnil opäť rovnako ako včera, takmer do posledného miesta, aspoň v týchto chvíľach určite ešte ďalší diváci prídu. Tu je rozhodcovská trojica, rovnako ako vo včerajšom tretom stretnutí povedie ako hlavný zápas Vladimír Mihálik a čiarovými sú Rudolf Lau a Marián Štec, videorozhodcom Rudolf Lau starší. V bránke zvolená Rastislav Rovnianek, včera veľakrát pomohol svojmu mužstvu, ale to isté platí aj o jeho náprotivkovi v bránke trenčianskej Dukly Igorovi Murínovi. Tam sa na neho pozeráme, vedľa neho Miroslav Hála, druhý brankár a celé mužstvo trenčianskej Dukly. Zverenci Juliusa Šuplera by určite radi aj dnes pred svojimi divákmi dosiahli víťazstvo a vynútili si cestu do Zvolena. Ernest Bokroš, tréner zvolenského mužstva, už som to avizoval, trošku, lebo to značne poprehadzoval zloženie útočných formácií, ale tak sa z časti vyformovali v priebehu včerajšieho zápasu. Igor Majeský dnes ako center otváracieho prvého útoku sa postavil na buli, proti nemu Michal Mravík. Štvrté finále Trenčína so Zvolenom sa začalo. Kobezda. Rajčák zachytil v strednom pásme, hneď sa snažil vyskúšať Igora Murína. Longauer. Znamená to, že medzi Rajčákom a Longauerom dnes na miesto Šefného Igor Majeský. Milo. Ďurčo, Mravík, vysokou žabkou Mravík sa snaží dostať svoje mužstvo do útočného pásma, ale vlastne ani sa nesnažil dostať do útočného pásma, pretože vyhadzoval puk ešte z vlastnej polovice, potreboval, aby mohol vystriedať on i jeho spoluhráči zakázané uvoľnenie, takže predstavia sa nám druhé formácie, na strane Zvolena tá vedená Vlachom, na strane Trenčína Oto Haščák. Vlach vyhral buli, ale
Rudy je v strednom pásme. Signalizované postavenie mimo hry, to znamená, že Zvolenčania nemohli hrať. Hlavačka, Čakajík, Mihaščák, Zlocha už štíhal pred bránkou, Vlach. Haščák, Konder. Veď Konder, ale je tam už aj Haščák. A do prdu pôjdu domáci hokejisti. Zásluha Lota Haščáka. Vystrelil spoza Roberta Pukaloviča. Vystrelil dobre, prvý zákrok Rastislava Rovnianka v dnešnom zápase. Hlavačka. Hlavačka čaká, kým mu spoluhráči dostriedajú. Mravík opäť prišiel so svojimi krídlami na ľad. To znamená, že Mravíkov útok by mal hrať na Šechného. Šechný, Terek a Plch. Dnes tento zvolenský útok sa predstavuje ako tretí v poradí. Štork. Terek. Bombic. Šechný. Terek. Na druhú stranu, kde je Kovalčík. Vlach. Plch. Terek. A prvý zákrok Igora Murína. Uplynuli 2 minúty a 20 sekúnd z priebehu prvej tretiny. Jaroslav Terek, ktorý sa v play-off predstavil až vo finálovej sérii po zranení, odišiel na striedačku, rovnako ako jeho spoluhráči. A tu je ešte raz Otova Haščáková strela a Rovniankov prvý zákrok. Augusta v dobrej streleckej pozícii. Igor Murín musel zasahovať, ešte trvá nebezpečenstvo pred trenčianskou bránkou. Teraz sa tam zrazili dvaja Trenčania, ale nakoniec sa oslobodili domáci hokejisti. Augusta korčuluje pokut. Kukumberkov útok po prvý raz na ľade v priebehu dnešného zápasu na trenčianskej strane a Igor Murín takto prikryl puk po svojej lapačke. Hádzuje sa samozrejme v obranom pásme domáceho mužstva. Ešte raz sa pozrieme na tvrdú Augustovú strelu, ktorá trafila Igora Murína do prs. Ale ten potom puk prikryl pod svojou lapačkou. Pukalovič. Konder. To je Vlk. Číha mu Vlach pred bránkou. Smerovala tam prihrávka. Bola trošku prudká a trošku nad ľadom, takže Vlach nemohol tečovať. Opäť išiel puk pred trenčiansku bránku. Fakuž ho vyváža. Spolu s ním aj Mravík. Je prerušená. Zápas zatiaľ trenčiansky divákov páči. Tu je center prvej útočnej formácie domáceho mužstva Michal Mravík. A ešte raz sa pozrieme na predchádzajúcu akciu Zvolená. Vlk videl a hľadal pred bránkou Rostislava Vlacha. Ten prišiel o zlomok sekundy neskôr a budeme svedkami prvého vylúčenia vo štvrtom finále, ukazuje Vladimír Mihálik Jaroslavovi Terekovi hákovanie. Pozrime sa ešte raz na Terekov zákrok na Petra Barinku. Dvojminútový trest pre slovenského útočníka, odchovanca martinského hokeja, ktorý kedysi aj v Trenčíne v sezóne 92-93, teda v tej poslednej federálnej sezóne. Prvá presilovka Trenčína v dnešnom stretnutí pri vylúčení Jaroslava Tereka. Začal ju Mravíkov útok s Barinkom a s Bombicom. Čech v rohu mantinela, v rohu koziska bojuje pri mantineliopu. Mravík, tam je nikto pred zvolenskou bránkou.
Kobezda. Barinka. Dále Barinka. Pustil se sám do útočného pásma. Přišel okup. Všechny. A Zvolenčania vyhodili puk cez všetky čiary. Murín musel byť pozorný, pretože puk mieril presne na neho. Teraz si nerozumeli domáci hokejisti po zohrávke. Hlavačka to musel napraviť. Haščák už teda prišiel na druhú časť presilovky. Haščákov útok. Tradične na presilovku z trenčianskej strany chodí Pravíkov a Haščákov útok. Fabuš nepresne prihral. Konder. V strednom pásme Štork, stále Štork a dobre vystrelil spoza hlavačku a ešte raz Štork. A už je po presilovke Trenčína, pretože úplne voľné pole prenechali teraz trenčianskí hráči obrancovi Zvolenského mužstva Rastislavovi Štorkovi. Ten sa dostal až pred Igora Murína, najskôr vystrelil spoza brániaceho Trenčana, ale potom opäť nedôsledne prikryli Štorka Trenčania a ten ohrozil trenčianského brankára aj po druhý raz. Vidíte, Fabuš prišiel neskoro, Zlocha bol ďaleko. A Martin Hlavačka na začiatku 6. minúty vylúčeným Trenčanom. Horúce chvíľky pred trenčianskou bránkou, ale puk bol pod brankárom Murínom. Richard Čechmý, priateľské gesto voči trenčianskému golmanovi. Tak to má byť. Vzájomná korektnosť na ľade. Hrá sa ešte 20 sekúnd, 4 proti 4. Potom sa vylúčený Terek vráti na ľad. A začne sa zvolenská presilovka. Trenčín tu svoju hral veľmi zle. A nebyť skvelého Murína, mohol inkasovať po tom, čo Štork na dvakrát dokázal ohrozovať trenčianskeho brankára. Ani včera sa Dukle presilovky nedarili a dnes to v trende pokračuje. Tu je Peter Fabuš, ktorý si šiel sám na striedačku, ale mám pocit, že z trenčianskej strany sa ešte neobjavil na ľade tretí útok. A to už je polovica 6. minúty, hoci ak môžem rátať niekoľko sekúnd, ktoré tam pobudli práve v strede formácie hráči za pobyt na ľade, tak potom naozaj prestriedal tréner Šutler všetky tri formácie, ale väčšinou iba prvý a druhý útok. Doteraz dominoval na ľade zo strany Dukly. A teraz teda presilová hra zvolená po návrate Tereka, po Čechný a Terek, ktorý sa vrátil z trestnej lavice, Čech a Kovalčík, veľmi účinná dvojica a ešte šanca zvolená trvá. Kovalčík, Čech, Kovalčík po strele Čecha včera dal jediný gól zvolená. Toto je veľmi silná, novozložená formácia zvolená a teraz sa ale nepodarili udržať zásilu Haščáka, útočné pásmo. Ale už sú tam Zvolenčania znovu. Kobezda netrafil dobre. Plocha, na ktorého mal namierené, znovu sa Trenčínu bránil. Vyhodil puk. Preto Zvolen strieda a pošle na ľad na miesto Plocha. Kondera a išiel si sa tu, že všetky. Prišiel tam Vlk, ktorý sa teraz do kuchyne Fabuša dostal z puku. Šanca a vynikajúco Murín. Ešte príležitosť Vlk. Netrafil prázdnu bránku. To sú horúce chvíle, ktoré prežívajú teraz Trenčania, bude sa znovu vylučovať. Zvihnutá pravica Vladimíra Mihálika. Krošček pre trenčianského hráča. Presilová hra 5 proti 3. Prospekt zvolená. Peter Fabuš, kapitán Dukly, si ide sadnúť na trestnú lavicu. Ešte raz sa pozrieme na skvelý prienik Vlka, ktorý zachránil ešte Murín. A potom vlahne trafil prázdnu bránku. Peter Fabuš zapričinil zmetok v obrannom pásme, ponúkol šancu Vlkovi a teraz sa nechal vylúčiť. Takže to je obrovská príležitosť pre Zvolen, aby sa ujal vedenia Štork.
Konter gól. Kohli Hauterom je vlk. Inak sa to sotva mohlo skončiť, pretože Zvolen, už sme hovorili, je veľmi silný v presilovkách, hoci včera to celkom nepotvrdil, ale na svojom rade skvele využil početné výhody a samozrejme, že teraz to Zvolenčani veľmi pekne zahrali. Po strele Kondera sa dostal úplne voľný vlk. Puku a Zvolenčania vedú 1-0 a ešte budú hrať presilovú hru minútu a 48. Pri vylúčení Fabuša, pochopiteľne Hlavačka sa vrátil, iba 3 sekundy pred vypršaním jeho trestu dali Zvolenčania gól. Keby bol Trenčín chvíľu vydržal, tak mohol hrať 4 proti 5. A bude sa teraz vylúčovať na strane Zvolená. Signalizovaná výhoda pre Trenčín, Ďurčo preniká, ale už ho Čech odzbrojil a Vladimír Mihálik pošle na ľad jedného zo slovenských hráčov, ktorý medzi tým odišiel už na striedačku. Ale veľmi dôležitý prvý gól strelili Zvolenčania. Trenčianske publikum sa prebudilo a kričí vyrovnať, vyrovnať a znovu to bude Jaroslav Terek už po druhýkrát. Áno, Jaro Terek má priveľa energie po tom, čo zasiahol do bojov play-off v finále, pretože v záver sezóny bol zranený a potom sa samozrejme zotavoval a pripravoval. Hrá veľmi dobre až na tú streleckú koncovku, no a teraz dvakrát poškodil svoj tím. 4 proti 4. 40 sekúnd po návrate. Šanca, gól! Zaujímavé, v 7. minúte a 4. sekunde dal Lok vedúci gól Zvolena a o 31 sekúnd z Loka, ktorý včera otvoril skóre, dáva aj dnes prvý gól Trenčína. Ešte raz sa pozrieme, po vyhratom guli Ota Haščáka okamžite vystrelil z Loka a trafil presne pomedzi betóny brankára Rovňanka po ľade. A môže sa hrať odznovu. Zloka dáva svoj. Piatý gól v play-off, celkovo 7. bod. A ešte som vám dostal dlžný pod gólový zápis Zloka. Je to 4. gól v play-off tohto hráča a celkovo 5. bod. Takže toľko štatistiky. Videli sme 2 góly v priebehu pol minúty. Už je samozrejme nálada na Trenčianskom zimnom štadióne veselšia. Vlak stratil puk a Trenčín mohol ísť dopredu, ale veľmi dobre sa vrátil Konder, ktorý mal prsty v tom vedúcom góle Zvolena. Štor. 8. minúta sa končí. Nebezpečný Štorkov pokus diaľky ohroziť Murína, ale hra bola prerušená. Tu je Martin Hlavačka, tvrdý obranca, ale veľmi platný, najmä v ofenzíve. Jeho 3 góly, ktoré strelil v play-off, svedčia o tom, kde je prednosť tohoto moravského obrancu, ktorý prišiel na Slovensko zo Zlína a najskôr skúsil extraligové boje v nedalekej Dubnici. Gáfon. Najproduktívnejší hráč extraligy po základnej časti, Čech. Všechny. Pod. Kovalčíkov pokus, ale dobre Murín. Tu je Igor Murín. Viacnásobný slovenský reprezentant, ktorý začínal s hokejom v Trenčíne v roku 1980. Tu je ešte raz jeho zákrok po strele Kovalčíka. Igor Murín začínal pod vedením trénerov Laca a Horára. A znovu po strele Kovalčíka, ktorý teraz pálil z postu ľavého obrancu, respektíve z
z protiľahlej strany ako pred chvíľou. Nepodarilo sa mu prekonať zatiaľ brankára Murína, hoci včera, som to spomenul, bol jediný zo zvolenského mužstva, ktorý dokázal streliť gól. 20 sekúnd do návratu vylúčeného Papuša, potom by sa mala začať presilová hra Trenčína. Rajčák na vádzovaní, Haščák, a opäť úspešnejší, skúsený trenčiansky center Čakají. Pomocou mantinelu prihral Haščák, ktorého tam v tej mlinici trochu nešetrne ošetrili zvolenskí hráči, ale všetko bolo v rámci pravidiel. Mal som pocit, že pri tom prvom zvolenskom gole asistoval Vlkovi aj Kondé, ale rozhodcovia pripísali prihrávky Vlachovi a Štortovi. Haščák a Rajčák opäť si zopakujú buly. Čakají. Chystal sa k strele, ale pukpo preskočil čepeľ hokejky. Už je Trenčín v plnom počte. Začína sa jeho krátka, vyše polminútová presilová hra. Čakají. Ale Longaver to urobil veľmi dobre. Ušetril sekundy. Trenčín z vlastného obranného pásma. Puk je ešte v hre. Ať sa zdalo, že skončí za mantinelom. Haščák a Pukalovič. Zvolený hodil. Dobre sa bránia Zvolenčania. Trenčínu jednoducho v tie presilové hry ako si nejdú. Haščák. A už sa Zvolen ubráni. Jaroslav Terek je na ľadovej ploche. A mierí na stridačku. Podobne aj Haščákov útok. Kondé. Nepresne. Tu je Kováčik, ktorý sa po pauze v oboch zvolenských zápasoch aj po včerajšom znovu predstavuje sérii play-off a Trenčín netrpezlivo samozrejme čaká na to, ako si bude Miro Kováčik počínať. Začala sa druhá 10 minútovka prvej tretiny, ktorej sme videli. V tej prvej sme videli dva góly, po jednom na každej strane, 1-1. Šanca, do ktorej sa dostal Puch. A Murín musel znovu zasahovať. Zvolenskí hokejisti sa snažia dnes často strieľať na trenčianskeho brankára. Zo všetkých možných pozícií ešte raz tu je Ján Plch a obetavý zákrok Igora Murína. Jankov bol v čistej pozícii. Opäť strela smerom na Murína. Čech. Derek. A ďalšia strela. Ešte spoza modrej čiary vystrelil Jaroslav Terek. Opäť Terek pri puku. Zadovka na Plcha neprešla, bol tam dobre postavený Kobezda, ale Terek, Plch, ešte Plch a gól. Ján Plch v 11. minúte a 2. sekunde prvej tretiny dáva druhý gól Zvolena. Zvolen sa teda opäť ujíma vedenia vo štvrtom finále. Pozrime sa ešte raz, tu mal Ján Plch voľný priestor. Najskôr trafil trenčianskeho obrancu, ale od neho sa odrazil opäť k Plchovi. A tento raz Ján Plch namieril presne. Igor Murín bol bezmocný. Zvolen teda opäť vedie o gól 2-1. Asistencia pripísaná Terekovi. Takže Jaroslav Terek, okrem toho, že sa už dnes zapísal ako dvakrát vylúčený hráč, zapísal sa aj do produktivity ako asistent pri Plchovom góle. Augusta. Longauer. Fabuš. Rovňanek musel zachytiť, ešte pokračuje útok trenčianskej Dukly. Majeský je tam, ale aj Fabuš.
a spolu s ním Milo Rajčák a bude sa vylúčovať opäť a bude to na strane zvolená. Igor Majeský pôjde na trestnú lavicu. Majeský tretím vylúčeným zvolenským hráčom v priebehu prvej tretiny. Trikrát boli vylúčení hráči domácej Dukly Trenčín. Tu je Igor Majeský v 11. minúte a 46. sekunde. Dvojminútový trest pre zvolenského útočníka. Hernes Vokroš tam podľa môjho názoru naznačoval tými dvoma rukami, že to bola vzájomná šarvátka alebo vzájomný súboj za hranicou pravidiel, že by mal ísť na trestnú lavicu aj hráč Trenčianskej Dukly Vladimír Mihálik. Poslal na dve minúty na trestnú lavicu Igora Majeského. Presilovka Dukly. Michal Mravík na ňu priviedol svoje krídla, ale teraz je to kombinovaná formácia v útoku. Je tam Papuš a Zlota, čakají. Má šancu Papuš. Rovnianek na mieste. Pukalovič atakovaný Papušom. Vlach vyhadzuje do stredného pásma. 13. minúta prvej tretiny. Trenčín hrá presilovku, ale prehráva 1-2. Hlavačka. Kováčik. To bola taká ľahká strela na Rastia Rovnianka. Všetko korčuluje za pukom. Musel to vyriešiť Burín. Druhá minúta. Presilovky Trenčína už plynie. Mravík. Marinka. Možno mohol ísť sám, až smerom na Murína. A Zvolenčania vyhadzujú cez všetky čiary. Zatiaľ sa úspešne bránia v početnej preváhe domáceho mužstva. Ďalší nápor trenčianskej Dukly. Terek, pretože Karol Bartánus sa došmykol, prišiel o puk, opäť Bartánus, znovu ho stratil Terek. A zdá sa, že Zvolen sa už ubráni tejto presilovke, rovnako ako všetkým predchádzajúcim včera aj dnes. Áno, Igor Majeský už je na ľade, stav sa nemení. Dukla Trenčín prehráva vo štvrtom finále na konci 14. minúty. 1-2 a už je to 1-3 zásluhou Dušana Mila. Opäť po kikse v rozohrávke domáceho mužstva získal puk Dušan Milo a v 13. minúte a 58. sekunde vedie Zvolen už 3-1. Pozrime sa ešte raz na prienik Dušana Mila. Pekendom prekonal Igora Murína. Boli tam dokonca dvaja Zvolenčania. Tu je Dušan Milo, ktorý vypichol puk. Nakorčuľoval si až pred Murína a zvýšil na 3-1 pre Zvolen. 4 góly v necelých 14 minútach. Asistencia pripísaná Plchovi, ktorý tam bol v strednom pásme, keď Zvolenčania získali puk, posunul ho obrancovi Dušanovi Milovi. Pre Trenčín to v týchto momentoch nevyzerá dobre, pretože Zvolen hrá s veľkým nasadením, s veľkou chuťou a navyše na rozdiel od včerajška dokážu Zvolenčania dnes úspešnejšie realizovať svoje gólové príležitosti. Hádzuje sa pred Rastislavom Rovniankom. Julius Šupler má čo povedať svojim zverencom. Urobili niekoľko chýb, za ktoré platili aj gólmi. Kovalčík. Všechny. Pokus o kolmé vysunutie do Reka na modru. Kovalčík. Murín musel opäť zasahovať. Skutočne Zvolenčania strieľajú dnes z každej pozície.
dokonca aj spoza modrej čiary všechny. Ale už Haščák prenechal Čakajíkovi, lenže bolo to naslepo a Čakajík sa k puku nedostal. Fabuš. Začala sa 16. minúta prvej tretiny. A Zvolen v týchto chvíľach dominuje, nielen preto, že vedie, ale skutočne jeho akcie majú hlavu a petu. Hrozia hostia v modrých dresoch a rýchlymi brejkami. A mám pocit, že oproti včerajšku Trenčín trochu prepustil stredné pásmo svojemu súperovi, ktorý má teraz dostatok priestoru na rozbeh, rozvinutie svojich útočných akcií, na nabratie rýchlosti, prípadne na kombinácie, pomocou ktorých sa rýchle Zvolenčania dostávajú do útočného pásma. Vlak. A Trenčín robí veľa chýb v obrane. Niektoré z nich sa iba náhodou neskončili gólom. Zase šanca pre Zvolen. Bol nie Konder, ktorý prudko vypálil v odrazenom puku. Liška, ale Vlak skvele forčekuje. A čo teda Trenčania, ale je tam úplne sám. Rychňák to bol, ktorý sa teraz objavil na ľadovej ploche s Kumbergom a Liškom, takže miesto Kováčika je v tretej formácii Rychňák, alebo aspoň v týchto fázach. Hrá vysokou hokejkou, dopustili sa tento priestupku Zvolenčania, ale nešlo o Trenčania, pardon, nešlo o nebezpečnú hru vysokou hokejkou, takže samozrejme vyučovať sa nebude, ale vhadzovať v útočnom pásme. Zvolna teda pred bránkou Igora Murína. Spokojnejšia zvolenská striedačka, ktorá cieľavedomo kráča za svojou métou. Dnes od začiatku Zvolen veľmi koncentrovaný a skutočne veľmi nebezpečný. Murín niekoľkokrát podržal svoje mužstvo, ale trikrát bol bezmocný. Rajčák, tam je Majský, pred bránkou Longaver a iba jeden trenčiansky obranca. Domáca defenzíva pod tlakom robí dosť chýb. Rajčák, Milo, strelec tretieho gólu, ktorý ukážkovo strelil backendom. A Trenčín sa nevie dostať cez stredné pásmo, kde tento raz Zvolenčania vytvorili nepriepustnú hradbu. A čo teraz Barinka dostal tu iba na pety. Augusta, Milo. Zdá sa, že to poprehadzovanie formácií vo zvolenskom mužstve urobilo svoje. Predovšetkým všetky s Plochom a Terekom zamestnávajú trenčianske mužstvo vyše 100% a hoci všetky sa povedzme gólovo včera a zatiaľ ani dnes nepresadil, ale jeho útok mal podiel na dvoch gól. Kovalčík, Haščák, ale už je puk v strednom pásme. Hlavačka. Trenčania iba nahadzujú, ale vždy sú tam skôr. Hráči modrý dresov, teda hostia, Poch. Hrá sa ďalej. Hlavačka. A Zvolen forčekuje dvoma hráčmi. A ešte sa stíha vracať. Čo teraz Fabuš? Zlocha. Nerozumeli sa s Fabušom. Ťažia z toho hostia, Poch. Na to reka. Hrávka neprešla, Fabuš zloká, už Kovalčík. Súboj Šepného so Zlokom a hoci Zloka je menší, vyhral ten súboj, ale bude sa vylučovať. Zdvihnutá pravica Vladimíra Mihálika a Zloka zasekanie, áno. Trenčiansky hráč po tom, čo poslal Šepného na ľad zbytočne hokejkou, operoval po Šekného ruka. Možno, keby sme mali k dispozícii záznam tej situácie, by sme videli, ako Jan Zlocha bol horlivejší, ako mal byť. No a to veru neurobil dobre, pretože oslabil svoj tím. A hoci strelil zatiaľ jedný gol, Dukli, teraz asi Julius Šutler ho nechválí. Štork, Ukalovič, Štork. Murín išiel na ľad, Špukalovič a gól, je to gól, Vlach myslím tečoval, 4-1 a vyzerá to
tejto tretine na hodenie uteráka pre Duklu a už si aj Igor Murin išiel sadnúť sám od seba, vyštartoval ako blesk na striedačku. Pozrite sa ešte raz, Pukalovič prudko vypálil. A pozrieme sa, či tam ešte nebol teč Rasta Vlacha. Nedokonca vlastný trenčiansky hráč tam nešťastne vložil hokejku. Bol to, myslím, Janko Bezda. Pozrieme sa to ešte raz. Tu je Robert Pukalovič, šťastný strelec. Ďalšia využitá presilovka zvolená. A v bránke Dukli sa objavuje Miroslav Hála. Zvolen potvrdil svoju obrovskú silu v presilových hrách. Dal dva góly a ďalší je na programe dňa. Predsa len nie. Miroslav Hála sa uviedol veľmi dobre. Igor Majewski tu je, mal príležitosť hneď opečiatkovať nástup nového brankára gólom, ale Dukla sa za šťastím ubránila. To je ľadová sprcha po včerajšom vynikajúcom výkone Trenčína a očakávania fanúšikov, ale skutočne Zvolen počas celého play-off ukazoval, že je vynikajúco pripravený po všetkých stránkach a hoci si pripúšťal aj prehru v jednom zápase, sotva jeho tréneri, hráči, funkcionári pripúšťali, že by i hráči, že by Zvolenčania mohli dvakrát, dokonca trikrát zaváhať a prehrať. Všechny a Líška na vhadzovaní, úspešnejší Trenčania. Keby sa ešte podarilo Dukle dať ich jeden gól, tý kontaktný v tejto tretine, ak iste by sa ešte s priebehom zápasu mohlo niečo urobiť, hoci ešte máme pred sebou viac ako 40 minút čistého hracieho času a 3 góly nie je v hokeji taký veľký náskok. Ale mám pocit, že sebavedomejší sú dnes hráči Zvolena. Tu je Roman Kukumber v krátkom prestrihu a už sa nadzuje pred brankárom Hálom. Lavačka. Haščák. Musí počkať, pretože medzi tým mu zlokal behol do útočného pásma. Lavačka. Čakají. Haščák. Všechny. Kovalčík Krk. A ide poctivo za pukom. Lenže Čakají bol skôr. Lenže aj Plch dával pozor na priebeh hry a Zvolenčania získali. Pukalovič. Záverečné sekundy úvodnej tretiny, v ktorej sme videli 5 gólov. Fabuš. Podobná prihrávka. Ten teraz od Hlavačku, ako včera od Čakajíka, z ktorej rezultoval druhý gól Trenčína. No a v tejto chvíli je koniec prvej tretiny. Zvoleniu vyhral jednoznačne 4-1. Čania vedú po 20 minútach 4-1 na bránku Igora Murína, ktorý začal, ale ktorý sa nechal vystriedať po štvrtom góle. Išlo 18 striel, zatiaľ čo na Rastislava Robňanka z hokejok trenčianskych hokejistov iba 5. Úspešnosť pri vhadzovaní takisto na strane Zvolenčanov a vyhraté buly je základ úspechu. Úspešnosť brankárov 80% na strane Rastislava Robňanka. 78% v prípade dvoch trenčianskych brankárov, Murína a Hálu. Takže Zvolen vedie úplne zaslúžene. 4-1, tu je Rastislav Robňanek, kapituloval iba po zlochovej strele, po vyhratom boli Trenčanov. Nálada na trenčianskom štadióne samozrejme úplne iná ako vo včerajšom stretnutí, ktoré muselo natchnúť všetkých divákov Trenčína, určite aj vás pri televíznej obrazovke, ale diváci dávajú o sebe znať, snažia sa neustále povzbudzovať a burcovať zverencov trénera Juliusa Šuplera. Trenčania však prehrávajú 1-4 a pri kvalite zvolenského kádra
čaká na nich nesmierne ťažká úloha. Pokúsiť sa ešte o zvrat v tomto stretnutí. Takže v hokeji je všetko možné. Jurčo! Jeho strelu zrazil Augusta. Jurčo. Longauer. Opäť Longauer. Bránke Trenčína aj v druhej tretine. Muž, ktorý vystriedal Igora Murína v 18. minúte a 32. sekunde Miroslav Hála. Miroslav Hála v play-off len po tretí raz v bránke Trenčína. Hála začal štvrtfinálovú sériu so Skalicou, potom ešte raz striedal Murína v Skalici, pretože Murín sa zranil vo štvrtfinále v skalickom zápase. Potom však už Ičo Murín Miroslava Hálu do bránky nepustil. Až dnes. Na rade sa na trenčianskej strane objavuje Gábriš, Ladislav Gábriš, ktorý je odchovaným obrancom, je Miroslav Hála, ale Julius Šupler ho poslal do druhej tretiny do útoku spolu s Rychňákom a Fabušom, takže Julius Šupler v snahe čo si ešte urobiť s priebehom zápasu poslal na rad Rychňáka. Ten sa síce objavil už aj v priebehu prvej tretiny na rade. Teraz ako center medzi dvoma krídlami Fabušom a Gábrišom. Rostislav Vlach tam o niečom debatuje s hlavným rozhodcom Vladimírom Mihálikom. Aha, najväčšou pravdepodobnosťou Vladimír Mihálik už dal pokyn, aby hostia dostriedali pokyn ich striedačke. Takže na miesto Vlacha prišiel Šechny, proti nemu Richard Rychňák. Šechny úspešnejší na boli Kukalovič. Robert Kukalovič v slovenskej mestnej extraligy už má dva tituly, jeden práve s ústvom Duklu Trenčín v sezóne 97-98. O rok na to sa tešil z titulu s ústvom bratislavského Slovana. Teraz má blízko k titulu ústve Zvolena. Gábriš. Rychňák, Šechny, ten má tri tituly na svojom konte, všetky s mužstvom Košíc. Plk sa dostal po vlkovej prihrávke, takže tréner Bokroš aspoň v týchto chvíľach sa vrátil osvedčenej, najproduktívnejšej zvolenskej dvojici Vlk a Plk. Fabuš zastavil ho Štor. Podľa rozhodcu Vladimíra Mihálika čistým spôsobom, aj podľa môjho názoru. Plch individuálnej akcii. Drek, šanca! To bola sieťka len z vonkajšej strany trenčianskej bránky. Autorom tej strely bol Roman Čech. Čakají. Opäť Čech. Čechný. A možnosť pre Trenčanov nie. Dobre zasiahol Rovnianek, ktorý pozorne sledoval hru v obranom pásme zvolenského mužstva. Haščák, Zlocha a Bartánus, takže tréner Julius Šupler sa vrátil k zloženiu tohto útoku tak, ako nastúpil na začiatku včerajšieho stretnutia. Čakají. Kovalčík. Samozrejme, že sú to Trenčania, ktorí musia za takéhoto stavu útočiť. Zvolenčania vyčkávajú, predovšetkým na rozhraní útočného a stredného pásma, aby tam zachytávali akcie svojho súpera. Haščák, Majeský a Kovalčík poslal puk na Miroslava Hálu. Zajac, Zlocha. Diváci pod tleskom ženú svojich hráčov dopredu.
Lenže Dolečania skutočne perfektne vykrývajú priestor v strednom pásme a Trenčanom robí problém dostať sa do obranej tretiny zvolená z locha. A opäť výborný obranný zákrok zvolenčanov. Konkrétne Kondera. Pravý. 5. minúta druhej tretiny. Samozrejme zvolenčanom teraz za tohto stavu stačí vyčkávať a čakať na ďalšiu možnosť, ako ohroziť hálu v trenčianskej bránke. A bude sa vyučovať. Nedovolená hra telom, ukazuje Vladimír Mihálik a ukazuje Petrovi Konderovi, ktorý už disciplinovane odišiel na trestnú lavicu. V prvej tretine mali zvolenčania vylúčených troch hráčov, rovnako ako Trenčania. Peter Konder teda štvrtým vylúčeným zvolenčanom v 4. minúte a 49. sekunde. A zatiaľ, čo Zvolenčania dokázali dve presilovky využiť v prvej tretine z toho 1-5 proti 3. Trenčanom sa zatiaľ využiť početnú prevahu nepodarilo. Hlavačka. Až Čákov útok začína presilovku Trenčína. Jeho vedúci pripukne. Naopak je tu šanca Terek vo vlastnom oslabení, vynikajúco hála, ale skutočne Trenčín hrá presilové hry. Dovolím si povedať katastrofálne, mám pocit skôr, že trenčianskí diváci, hoci tvrdia, teraz to príde, sa skôr môžu obávať týchto situácií, keď má Trenčín viac hráčov na lade, lebo sa mi zdá, že Dukla hrá zodpovednejšie vtedy, keď je plný počet hokejistov v hre, prípadne keď je Dukla oslabená. Zatiaľ skutočne presilové hry žiadnou výhodou pre Duklu, aj Teresto dokazuje, hoci by určite jej hráči radí predviedli opak, takže musíme pochváliť aj zvolenčanov, ktorí vynikajúco bránia. Sú teraz v psychickej výhode a pohode. Môžu čakať, čo urobí Dukla a spoliahnuť sa nielen na svoju aktivitu, ale aj na prípadné chyby súpera. Takých sa zrodí počas hokejového zápasu dosť. A už sa ozýva pískot na trenčianskom zimnom štadióne. Doteraz diváci povzbudzovali svojich obľúbencov a už ich trochu prešla trpezlivosť. Marinka musí sa vrátiť, pretože dvaja jeho spoluhráči boli zabudnutí v útočnom pásme. Mal by toho vstať pravý. Ale nie a nie prejsť cez stredné pásmo. Trenčín, počuli ste aj Jana z lochu, skúšal to nahadzovaním na mantinel, ale bol pomalší ako hráči súpera. No už aj po presilovej hre a nikto azda ani nezbadal, že vo výhode boli Trenčania. Tu je Juraj Ďurčo, ktorý nešťastne strčil hokejku do strely Pukaloviča v závere prvej tretiny, zmenil nechťať smer a Igor Murín, ktorý pod vlivom emócií vyštartoval ako blesk na svoju striedačku. Nechal sa vystriedať Rychňák, Gavriš a Fabuš, teda definitívne už v tomto zložení hrá Dukla v tejto tretine. V obrane potom Hlavačka a Čakajík, Rychňák, ktorý nastupuje na každý zápas so seba zaprením a už sa trochu priostruje. Konter sa pustil do bitky s Rychňákom, ale ešte sa stále hrá. Dúfajme, že nepríde k tomu, čo sa oni obávajú, že zápas by sa mohol pri nejakom jasnom výsledku prebehu hry zvrhnúť na vybavovanie si účtov. Zatiaľ sa v Trenčine hral naozaj slušne v rámci tvrdosti tejto hry. Vlach má Vlka, k nemu Hlavačka, Čakajík z locha. Skúša to individuálne a nepresne. V poslednom čase Jan z locha, tuším, nedokázal
prihrať tak, aby sa puk dostal k spoluhráčovi, zásluhou vynikajúce forechangingu zvolená. A opäť Zlocha, čo teraz predvedie. Neprešiel cez Pocha. Kovalčík, Terek, Poch. Radosť pozerať na týchto dvoch hráčov. Pocha s Terekom. Zlocha. Bartánus, čakaj, veľa prerušené hvist. Rozhodcu Mariana Šteca zanikol v tom očakávaní a nadšení divákov, keď sa Dukla dostala do útočného pásma, lenže za cenu porušenia pravidel. Tu je Karol Bartánus, ktorý hrá teraz za Šťákom a Zlochom. Tu je Pavel Augusta, bývalý český reprezentant, teraz hráč Zvolena. Starosta a Zlocha, Zajac, Zlocha. Zlocha to skúsil teda takto jednoducho kanadským spôsobom, ale opäť boli pri puku skôr hostia. A dokonca idú do útoku Starosta a Longaver, úspešnejší trenčiansky obranca. Zajac so Starostom si vymenili puk. A už sa znovu ozýva trenčiansky divák, vďačný divák, ktorý napriek tomu, že si občas zahvízda, čo je pochopiteľné, väčšinou podporoval svojich hráčov, veril im. Rajčák! Ešte Longaver dáva gól! To bola prekrásna akcia z obrátky. Longaver skvele trafil a v 9. minúte 13. sekunde je to 1-5, takmer polovica riadneho hracieho času. Trenčínom to naozaj už nevyzerá dobre, naopak Zvolenčania sú na koni, bodaj by nie. Hrajú skutočne dobre a toto bola Pukášková naozaj utešená strela, ktorú málo kedy vydáme na našich zimných štadiónoch. Tu je jej autor Michal Longaver, prihrával mu Rajčák. Longaver dal svoj štvrtý gól v play-off a Rajčák si po dlhom čase pripísal bod do tabulky produktivity, celkovo 9. za 4 góly a 5 prihrávok. Ďurčo. Musil poslať do prejku Barinku, ale na tohto krídelníka, ktorý robil najväčšie problémy s Volenčanom, si už hostia dávajú dobrý pozor. Všetci hrá ďalej, ale všetci sa tvária tak, ako keby to bol offside, ale naozaj sa pokračuje. Je tu 11. minúta druhej tretiny a Zvolen jednoznačne vyhráva 5-1 na Trenčianskom ľade. Pravica hlavného rozhodcu Vladimíra Mihálika naznačuje, že opäť bude vylúčovať a na trenčianskej strane na tristnú lavicu si odchádza sa František Bombic, jeden z tvrdých chlapcov trenčianskej Dukly. František Bombic v tejto sezóne, pokiaľ ma moje štatistiky neklamú, 7 vyšších trestov, 1 na 10 minút, 6 krát, aj s trestom do konca zápasu. Teraz na 2 minúty vylúčený Bombic v 10. minúte a 15. sekunde. Ďalšia možnosť pre Zvolen, aby využil túto presilovku, samozrejme, a je to celkom pochopiteľné, že za tohto stavu stretnutie už nemá taký náboj, takú hokejovú šťavu, ako ten včerajší súboj, veľmi vyrovnaný súboj z obidvoch strán. Zvolenčania vedú 5-1, je to mužstvo nesmierne kompaktné. Zvolenčania sa pre touto sezónou netajili tým, že po vlanejšom striebre budú útočiť na titul majstra. Tomu podriadili aj skladbu mužstva. Nebudovali mužstvo nejakou perspektívou budúcich rokov. Naopak, poskladali mužstvo z hráčov, ktorí mali priniesť
zvolenskému hokeju, dlhoročnej bašte slovenského hokeja, vytúžený majstrovský titul. Chyba v rozohrávke, Rychňák však len vrátil puk Zvolenčanom a potom ešte pokus Petra Fabuša. Minútu a 17 sekúnd bude František Kombic sedieť na trestnej lavici. Štvrtý vylúčený Trenčan, rovnako Zvolenčania, mali na trestnej lavici 4 hráčov. Tu je Peter Fabuš, mladý 21-ročný kapitán trenčianskeho mužstva. Vlak. Tam je Vlk. Vlak. Konder. Kukalovič. Konder. Pri bránke číha Vlk. Konder! Hála musel zasahovať. Ešte možnosť. Nie, už Zlocha vyhodí puk. Štor bol trošku pomalší ako Jan Zlocha. Vlk prišiel do Zvolena po vlanejšom účinkovaní v drese Liptovského Mikuláša, kde takisto patril k najlepším hráčom. Až Čák vyhodil puk až do obraného pásma Zvolena. Vlak. Milo, Vlk, Augusta. Zvolenskí hokejisti naozaj dominujú v dnešnom stretnutí. Vedia o sebe. Zvolenčania od začiatku stretnutia urobili minimum chýb. Dušan Milo, autor tretieho zvolenského gólu. Hráč, ktorý prišiel do Zvolena pred začiatkom tejto sezóny zo Skalice, odchovanec hokeja v Nitre. Záver zvolenskej presilovky zostane nevyužitá, ale Zvolenčania opäť v útoku. Rajčák vystrelil. Strela minula Hálovú bránku. Mravík. Tam je Bombic. Len tak, že sa nedostal k tomu, aby ohrozil Rovnianka. Ale rýchly protiútok Rajčáka. Majeský. Longauer. Kobezda. Tak, teraz sa takmer zrazil Kobezda s Bombicom. Bombic odchádza na striedačku, rovnako tak aj Kobezda. Strieda Trenčín, striedajú Zvolenčania. Rychňák. Proti dvom Zvolenčanom. A nepresadil sa, čistý bodíček. Nasadil Rychňákovi Dušan Milo. No a Rychňák s grimasou odchádza na striedačku. A bude sa vylúčovať, pretože to bola naozaj sekera, ako sa vraví, trenčianskeho hráča. Konkrétne mladého Ladislava Gábriša, len 20-ročného trenčianskeho hokejistu. Ďalšie dve minúty je za sekanie. Pozrime sa ešte raz. Áno, bola to skutočne sekera odzadu naproti hráča. Kto vie, či vyplývala z mladickej nerozvážnosti alebo z toho, že Gábriš nedokázal stíhať súpera. V každom prípade evidentný faul a jasný trest. Sotva sa teda Bombic vrátil na ľadovú plochu. Ďalšia presilovka Zvolena, ale Fabuš ide dopredu. Dobre vystrelil, veľmi dobre vystrelil Peter Fabuš. Rovnianek pozorný. Má podstatne menej práce ako včera, ale neustále je pozorný, sleduje hru, všetky. Terek, možnosť pre Zvolen, už tam číhal pred bránkou Terekov spoluhráč, všetky, Čech, všetky, opäť Čech. Čech vystrelil, ale dobre. Haščák v obranom zákroku. Plch. Kovalčík. Tečovaná strela k Torekom. A teraz Trenčania vyhadzujú. Fabuš korčuluje.
až k Rovniankovi. A takmer získal puk. Rovnianek znovu musel rozohrať. Už plynie druhá minúta zvolenskej presilovky pri vylúčení Gábriša. V 15. minúte vedú Zvolenčania 5-1 v Trenčíne. Čech. Vlach. Vlk. Čech zachytil na modrej. Spätná prihrávka, tam nebol nikto pred bránou zo Zvolenčanov. Ale hostia jednoznačne kontrolujú priebeh a vývoj zápasu. Začala sa 16. minúta druhej tretiny. A nič na tomto konštatovaní nemení ani fakt, že Zvolen nevyužije ani druhú presilovku za sebou v tejto tretine, pretože už sa Gábriš vrátil na ľadovú plochu. Vlach prešiel prekvapujúco až pred brankára Hálu. Zdalo sa mi, ako keby Dukla prestala hrať, v domnení, že je offside. Ešte raz sa pozeráme na Vlachov prienik a vynikajúci Hálov zákrok, ktorý zatiaľ inkasoval jediný gól z hokejky Longavera po tom, čo vystriedal v závere prvej tretiny Igora Murína. A teraz mal zasa určite mrazenie v chrbte po strele Dušana Milá, Majeský. Rajčák, stále Andrej Rajčák, má priestoru viac ako si jazda aj sám želal, Durčo, ale nevyhodil, nevyviezol puk z vlastnej obranej tretiny, pretože zvolenský forechecking je skutočne účinný. Hráči Dukly sa veľa nabehajú, veľa nakorčulujú, kým dokážu dostať puk do útočného pásma. Zvolen postupuje o mnoho jednoduchšie. Majeský. Diváci teraz skandujú, tak dobre rozumiem, my chceme bitku, to ešte len to by nám chýbalo, pretože pri takých hromadných scénach sa stretnutie veľmi naťahuje. Ale nepopieram, že niektorí diváci majú radi pesné scény a aj kvôli tomu na hokej chodia. Musel zasahovať Janka Hála, Čakajík, hlavačka, Čakajík, nedostal puk, má ho, Terek a vynikajúco Hála. Terek nie a nie dať gól Trenčínu, má už toľko príležitostí, ale ako si sa nevie. Jaro Terek proti Dukle gólovo presadiť a znovu je proti útoku. Ani teraz puk neprepasíroval do bránky, a keď nie puk, aspoň sám sa tam hodil, aby pocítil, ako je to, keď sa niekto alebo niečo ocitne za bránkovou čiarou. Aj na úsmev. Pozrite sa ešte raz na Jara Tereka, ako krásne si hodil puk na beke, nakorčuloval, ale no, nebolo to celkom také humorné, pretože mám pocit, že Jara Terek si utrel po náraze na pravú žrdku lakeť. Takže to prevalenie sa cez mantinel nebolo ani tak teatrálne, ako skôr prejavom bolestivého pocitu. Haščák na zlochu. Bartán v podlhom čase je teda jednoduchý recept Dukly na prienik do útočného pásma, ale už to dlho netrvalo, pretože starosta prihrával puk do útočného pásma, kde boli ho spoluhráči skôr offside a úmyselný, aspoň takto posúdili rozhodcovia. Hra sa presunie pred brankára Hálu. Tu je Roman Čech a zvolenská striedačka spokojná. A hoci chýba ešte minimálne jedna tretina riadneho hracieho času a nejaké tie drobné v tejto druhej 20 minútovke, Zvolen je na najlepšej ceste získať historický prvý titul pre klub.
na strednom Slovensku, ktorý sa ešte netešil z takéhoto primátu. Ernest Bokroš to dobre vie, ale vidíte, sústredená tvár, žiadne známky uvoľnenia, pretože je to skúsený tréner, ale vie, že podávanie koncentrácie by sa nemuselo vyplatiť. Pukalovič. Vlok ukazuje, že prihrávku nechce, lebo ide striedať. Napriek tomu na ňo Puk smeroval starosta. Haščák. Ale pozrite sa, naozaj veľké problémy majú Trenčania, aby dokázali rozohrať a prejsť cez útočné pásmo. Čo teraz starosta vystrelil, ale Štork mu vložil hokejku do Puku. Kobezda, Zloka, proti dvom neprešiel, ale predsa len Trenčín na chvíľu vybojoval. Posledná minúta druhej tretiny, ktorú Trenčín prehráva, zatiaľ 0-1, v celkovom sumáre 1-5. Majeský, dobre postavený Rajčák, ale Puk sa odrazil za mantinel. Tu je Andrej Rajčák, začal play-off vo veľkom štýle, 4 góly a 4 asistencie, ale práve proti Trenčínu sa nedokázal presadiť. No a možno aj preto tréner Bokroš, akýsi rival Juhiusa Šuplera, rozhodil formácie. Terek ani teraz netrafil. Teraz sa Jarovi Terekovi nepodarilo dať gól, ale asi nie je z toho až taký nešťastný, pretože jeho mužstvo jasne vedie. Horšie by to bolo, keby bol stav vyrovnaný. Prípadne tak ako včera, keď zastavu 1-2, mal 2 minúty pred koncom Terek na hokejke vyrovnanie, nepodarilo sa to a Zvolen prehral. Bombic, tu je Opatovský, ktorý sa objavil po dlhom čase na ľadovej ploche. Martin Opatovský sa v závere sezóny zranil v základnej časti a dlho sa dostával späť do zostavy. No a už je koniec druhej tretiny. Trenčín prehráva 1-5. O malú chvíľu sa začne na trenčianskom zimnom štadióne posledná tretina finálového stretnutia hokejovej West extraligy medzi domácou Duklou Trenčín a HKM Zvolen. Možno bude posledná v celom 8. ročníku West extraligy. Zvolenčania po 40 minútach vedú 5-1, na zápasy 2-1 a sú veľmi blízko zisku premiérového majstrovského titulu. Hravík. Barinka. Hravík. A u Zvolenčania Rajčák. Snažil sa kľúčkom zbaviť Kobezdu, nepodarilo sa mu to. Miloš zachytil na modrej ten vysokoletiaci puk. Bukalovič. Milo, Rajčák, Milo, Gonder, čakaj, Lavačka, opäť Trenčania len na hokejky z Volenčanov, Rajčák, Rajčák skrúži s pukom po strednom pásme a vidíte, trenčianskí diváci neustále tlieskajú. Sú vďační za to, čo v tejto sezóne trenčianska Dukla dokázala v extralige urobiť. A ako dokázala divákov opäť pritiahnuť na tribúny trenčianskeho zimného štadióna. A už v offside. Tá strela bola zbytočná, už zaznel hvist Píšťalky, pritom trenčianska Dukla po 6. kole 8. ročníka West extraligy bola na poslednom mieste, ale potom sa začala postupne prejavovať systematická a pravčia práca trénera Juliusa Šuplera a jeho asistenta Juraja Voldiša a
Trenčín stúpal postupne v tabulke vyššie. Playoff najskôr vyradil vo finále Skalicu, potom prekvapujúco v semifinále, ale úplne zaslúžene aj bratislavský Slovan. Čechy. Terek sa prebíja cez dvoch trenčianských hráčov, tí ho nakoniec zbavili puku. Treba si uvedomiť, že Trenčania dnes hrajú už svoj 14. zápas v play-off, zatiaľ čo Zvolenčania iba 10. Takže určite aj fyzické sily sú v tomto momente viac na strane zvolenského mužstva. Navyše počas play-off pozrieme sa ešte raz na akciu trenčianskeho mužstva, ale opäť je ukončil závist rozhodcovskej pištole. Trenčianským štadiónom znie chorál a neustály skandovaný potlesk. Tak by to malo byť, napriek tomu, že domáca Dukla prehráva 1-5. A že titul majstra Slovenska, bol by to v poradí tretí titul, sa jej vzdialuje. S pribúdajúcimi minútami diváci povzbudzujú a ďakujú svojmu mužstvu. Starosta Zajac. Milo. Krajčák. Snažil sa stiahovačkou zbaviť súpera, teraz sa vráti Opatovský, ktorý v závere druhej tretiny sa objavil na ľade. Haščák. Ďaleko sa Trenčania nedostali. Milo. Zvolenčania majú čas. Na zadný mantinel sa snažil dostať svoje mužstvo do útočného pásma, nikto však nekorčuloval za tým pukom. Mravík, štvrtá minúta tretej tretiny, Marinka. Opäť Marinka. Povediať, v týchto momentoch je väčšia eufória na tribúnach trenčianskeho štadióna ako na ľadovej ploche. Dukla si je vedomá sily, hokejovej sily svojho súpera. Veď Zvolenčania sa v základnej časti súťaže dostali na prvé miesto po piatom kole. A na čele tabuľky dostali až do skončenia základnej časti, ktorú vyhrali s 15-bodovým náskokom pred Slovanom. Je sa v obranom pásme Zvolena. Kukumbe vyhral Zuli, čakají. Fabuš môže vystreliť. Spracoval si puk, aj vystrelil, ale bol tam dobre postavený Čech. Všechny. Všechny. Richard Všechny sa v prvých dvoch domácich zápasoch tejto finálovej série dokázal presadiť aj proti Trenčanom. Dal dva góly a na jeden prihral. Trenčine zatiaľ v produktivite na prázdno, ale aj tak je jasným víťazom a najproduktívnejším hráčom play-off s 18 bodmi za 9 gólov a 9 asistencií. A videli ste gesto Juliusa Šuflera napriek veľmi nepriaznivému stavu potleskom ženie svojich chlapcov do boja. Tak povediac, určite netypická situácia na našich zimných štadiónoch. Krajčák nespracoval prihrávku od Longauera, inak už mohlo byť zle pred trenčianskou bránkou. Haščák. Boj Krajčákom, Haščák, ktorého meno teraz skandujú diváci
Trenčíne. Stále Haščák dokáže udržať puk. Stále. To vie. Opatovský. Haščák! Šanca! Haščákovi ušiel puk z čepele hokejky a prikryl ho Rastorovňanek. Rastorovňanek nemal príliš veľa práce v druhej tretine. Podľa našich štatistík musel zasahovať iba dva razy. A tu je ešte raz Haščák, ktorého trošku podtlačil, ale dovolený telom Igor Majeský. A tak toto Haščák nemohol zatlačiť. Pásme, Oto Haščák odchádza na striedačku. Plynie 6. minúta záverečnej tretiny. Na trenčianskom zimnom štadióne panuje naozaj skvelá, nádherná atmosféra, ako keby viedli domáci a mali bližšie k titulu. Publikum pochopilo, že dnes musí vyhrať hokej, musí vyhrať lepší a tým sú Zvolenčania, ale aj Dukla si zaslúži naozaj uznanie za celoročnú drinu a napokon aj úspešnosť v tejto sezóne. Ale ešte sa hrá, ešte by diváci radi videli góly, najradšej pochopiteľne v zvolenskej sieti, to tí tu na Trenčianskom zimnom štadióne, a zase Zvolenský pri televíznych obrazovkách pochopiteľne v sieti Miroslav Hálu, von der Vok. A už sa nepúšťa do útočenia, radšej neistoto dozadu Čech, Kovalčík. Korčulie Richard Čechný, Kovalčík, Čech. Opäť Kovalčík, Polk sa nedostal. V prihrávke až teraz Čechný opäť skúša vlastné obranného pásma, ktoré Polk. Stále Jan Polk. Škukumberg mu zobral puk a Liška. Polka potom odstavil aj telom. Fabuš a Hlavačka. Hrá sa ďalej, puk je na ľadovej ploche. Zvolen pôjde dopredu. Poch, Terek v závese. A ešte Šekný. Milo. To bude zakázané uvoľnenie na začiatku 8. minúty, potom ako Milo vyhodil puk cez všetky čiary, sa hra presťahuje pred brankára Rovnianka Julius. Šuple už sme toľkokrát spomínali jeho nesmiernu pracovitosť, najmä s mladými hráčmi. A tu je Ernest Bokroš, ktorý najlepšie hokejové roky prežil tu v Trenčíne, kde aj začínal na trénerskej lavičke v Bratislavských výberoch. Bude to jeho veľký triumf a videli ste na tvári Ernesta Bokroša, že aj na neho vplýva atmosféra na Trenčianskom zimnom štadióne, ktorá je v tejto chvíle naozaj skvelá, veľmi športová a fér. Pozor na Igora Majeského, prediera sa sám, hoci ho dvaja Trenčania bráňa, ešte stále nie nebezpečenstvo zažehnané a teraz sa trochu zaiskrilo. Iskra preskočila do hľadiska, ale nakoniec toho nebolo heň. A opäť Igor Majeský, zastavoval ho zlocha aj Zajac. Ale Majeský išiel ako tank. A ešte ďalší spoluhráči Zvolena prišli na pomoc, ale potom sa už pustili do práce, trochu neskúrili. Trenčianskí obrancovia začali dávať najavo Zvolenčanom, že do tohto územia radšej nech nevstupujú. Spolupráca Kobezdu a Ďurča. Našiel Barinku. Pravík.
Barinka. To bezda Ďurčo. Barinka necháva Opicovi. Rovne nech si zase zahrá Štork. Kobezda stíhaný Konderom. Aj Hála si zahral. Ďurčo, Kobezda, Barinka. A keď už hovoríme o tom, kto si dnes všetko zahral, tak prakticky až na Marcela Hanzala, ktorý sa neobjavil na ľavej ploche, hrali tuším všetci Trenčania. Barinka sa neprebil medzi Konderom a Pukalovičom, ale vybojoval aspoň vylúčenie a presilovku pre svoj tým v 8. minúte a 24. sekunde. Ernest Bokros to nevie pokúpiť. Za sekanie si išiel na trestnú lavicu sadnúť Peter Konder, ktorý už, ak sa nemýlim, dnes na trestnej lavici bol. Áno, v druhej tretine za napadnutie, teraz je to sekanie. A stav vylúčených 5-5. Presilovky využili iba Zvolenčania dvakrát. A Trenčín ich hral naozaj mizerne. Uvidíme, čo teraz vymyslí komanda vedená Haščákom z Lovka Papuš. Takže opäť hrajú v tom starom zložení. Hlavačka čakajú v obrane. No a Zvolenčan má Kováčika Čecha. Svoju suverénnu obrannú formáciu. Útoku to tam všechny. Čakají. Neunávne rozbieha trenčianske akcie tento mladý obranca. Rovnené v poslednej chvíli pred zlochom a Zvolenčania obránili. Hlavačka cez celé klzisko. Zasa nejaké sekundičky uplynú z trestu Kondera. A diváci teraz ešte od spevu k skandovaniu. My chceme gól. Určite by si ho zaslúžili za skutočne skvelý športový výkon, ktorý dnes podali. Zlocha. Čakajík a Fabuš. Pred bránkou Haščák. Fabuš môže prejsť cez Čeka. A ten vyhadzuje až k Hálovi. Viac ako minúty presilovej hry Trenčína bez užitku. Opakovský prenikal dobre individuálne, ale nakoniec dovolenie zastavil Torek. Hra je prerušená, pretože Trenčín mal 6 hráčov na ľadovej ploche a za lavičku si teraz pôjde sadnúť na tú lavicu v trestnom boxe. Jeden z Trenčanov za chybu. Hrácky lavicky. Julius Šupner, vidíte, už to berie s úsmevom. Vladislav Gabriš zobral na seba túto nevďačnú úlohu. Príliš veľa hráčov na ľade. Sily sú teda vyrovnané. A potom Marko Konder po 42 sekundách skočí na ľad. Sa začne 6. presilová hra zvolená. Augusta. A znovu nadšene skandujúci diváci. Aj to bol prvý zákrok, dotáha Haščáka na Rajčáka. Nie, Kobezda to bol samozrejme. 11. minúta, 3. tretiny, Trenčín prehráva 1-5. A hrá sa 4 proti 4. Pri takomto počte hráčov na ľade dal Zlocha vyrovnávajúci gól. Konder uskočil na ľad, takže presilovka zvolená Zlocha. Pravík nezachytil strednú pásmu. Kovalčík môže rozvinúť akciu hostujúceho mužstva. Rajčák dozadu na Kovalčíka. Rajčák dá to striedať. Celá minúta presilovky zvolená. Ček. Plch. Nerozumel si teraz Kovalčíkov, ale bolo lepšie povedané Kovalčík. Nerozumel Plchovi. Haščák. Tak vyhadzuje puk až za zvolenskú bránu. Plch.
sa prebíja popri Čakajíkovi a Trenčianským štadiónom sa vlnia vlny. Hála musel zasahovať po strele Kovalčíka. Haščák ide dopredu. Dotiahol to aspoň do stredného pásma. Vrátiť sa Trenčín si môže chvíľu odýchnuť. Pri početnom oslabení a diváci sa neustále zabávajú. Rovňanek rozohral Konder. Už je po presilovke zvolená 5 proti 5. Vlak. A ďalšia divácka vlna sa valí Trenčianskym štadiónom. Vlak. Ukalovič. Opäť Zajac. A do tretice Zajac. Babuš. Starosta. Pravdu povediac, v týchto momentoch, v tejto búrlivej atmosfére, ktorej sa oslavuje domáca Dukla a ktorej možno pri televíznej obrazovke už vo zvolenie a u priaznivcov zvolenského hokeja strieľa šampanské, sa hrá hokejová solanka. Marinka zachytila, má šancu a dáva gól! Dokázal zrealizovať to, čo je jeho silnou zbraňou, rýchly break. Dáva druhý gól Trenčianskej Dukly a videli ste aj jeho gesto. Ďakuje aj divákom. Ešte raz Marinka. Perfektne nasadil blafák Rastislavovi Rovňankovi, ale treba pochváliť Petra Marinku aj za to, ako výborne spracoval ten vysokoletiaci puk. 5-2. Peter Marinka dáva štvrtý gól. Svoj štvrtý gól v play-off. Prvý vo finálovej sérii. 13. minúte a 16. sekunde. Marinka znižuje na 2-5. Asistencia pripísaná Michalovi Mravíkovi. Pre Michala Mravíka je to 5. asistencia, celkovo 8. bod. Play-off, Mravík je druhým najproduktívnejším hráčom Trenčína. A veľká radosť trenčianskych divákov, ktorá nie je o nič menšia, ako keby Trenčín dal trebárs vedúci gól. Skutočne vynikajúcu atmosféru vytvorili diváci v Trenčíne v týchto dvoch finálových zápasoch. Čakaj. Hlavačka. Čakaj. Hlavačka. Haščák. Hlavačka. Zastavilo všetky, ale len na chvíľu. Zlocha, Haščák, dobre vystrelil. Čekný, Opatovský, sa ho snaží korčekovať. Čech. Skutočne takmer si nepočujeme vlastného slova na trenčianskom štadióne. 15. minúta, záverečnej tretiny. Trenčín prehráva o 3 góly. Ale na tribúnach to vyzerá, ako keby o 3 góly vyhrával. Tak to má byť. Veľká jednotka trenčianským divákom. Hlavačka. Babuš.
predrať popri Štorkovi. Golovaní puku v rohu Kuziska. 3 sekundy pred vypršaním 15. minúty 3. tretiny. Na svetelnej tabuli svieti nápis ešte 3. Isté je to želanie trenčianskych divákov, trenčianskych priaznivcov, takže Zvolen má nesmierne silné mužstvo, kvalitné mužstvo. Necelých 5 minút delí Zvolenčanov od historického prvého titulu majstra Slovenska. A bude to titul určite zaslúžený. Zvolenčania to dokazovali počas celej súťaže. Šestnásta minúta tretej tretiny štvrtého finálového duelu medzi Duklou Trenčín HKM Zvolen. Naozaj lepšie vyvrcholenie finálovej série sme si ani nemohli predstavovať, čo sa týka atmosféry, hoci športovou úrovňou. Trochu tento súboj zaostal za včerajším, ale dnes to všetko vynahradili trenčianskí diváci, ktorí dokázali urobiť, dovolím si povedať, zo športovej udalosti aj kultúrny zážitok. Keď by sa takáto atmosféra na našich štadiónoch aj v zápasoch, ktorých ide o všetko, objavovala častejšie. A verme, že sa to nepokazí nejakým zbytočným extempore v závere. A hoci naozaj to vyzerá ako selanka, predsa len ten trojgolový rozdiel 3,5 minúty pred koncom je ešte zlikvidovateľný, takže možno sa na súčasné dianie pozerať na to, ako keby hráči už iba dohrávali. Augusta Kobezda sa vybral až do rohu Klziska. Všechny Rajčák, ale musí počkať na spoluhráčov. Radšej prihral dozadu. Zvolen hrá na istotu. Romanček na prihrávku čakajú Kovalčík. Jeho dvojča v obrane. Kovalčík. Opäť Čech. Polk stíhaný s Lokom. To teraz Trenčania kraja na dvoch, ale rýchlo sa vracia Perek. Už je pomersi vyrovnaný. Hlavačka. Je to Haščák. Barinka. Pri brankej Čakajík. Šanca Trenčína. Gól! Gól! Neuveriteľne Hlavačka. 2,5 minúty pod koncom zižuje na 3-5. No, ešte to môže byť zaujímavé. A som zvedavý, či tá ohľadoplnosť na ľade a v Lansku bude pokračovať. Hlavačka dáva necelých 5 minút potom, čo Barinka znižil na 2-5. Ďalší gól. Štvrtý v play-off. Čakajík mu prihral. To je ďalší obranca. Rovňanek trochu vybehol proti Čakajíkovi. Možno to nebolo taktické, pretože Čakajík bol naozaj v zlom streleckom úhle. Potom sa už nestačil vrátiť. A Hlavačka tam bol úplne sám medzi štyrmi hráčmi modrých dresov. To sú Zvolenčania. Prihrávku pripísali ešte okrem Čakajíka Rilcovi aj Marinkovi. Takže už som teda Hlavačkou štvrtý gól v play-off. A Čakajíkov šiestý bod. A pozrieme sa, ako sa to bude vyvíjať. Fabuš sa cez Štorka neprebil. Štorkové objatie už nebolo také priateľské, ako predošli v chvíľach. No. Kukuper. Trenčín ide dopredu. Liška. Pukalovič ho nezastavil, takmer prišiel o prilbu, pretože Liška má trochu zlyhnutú hokejku. A už sa píska, pretože Mihálik tento zákrok posúdil ako dovolený. Vlk. Fabuš bojuje, ale puk mu nezobral. Zvolen strieda, robí tak aj Trenčín. Minútu a pol pred koncom riadného racieho času. Pravík.
Je tam Kovezda, je tam Barinka. Ešte aj Ďurčo a Gabriš. Juraj Ďurčo. Pravý na ľavé krídlo, kde však prišiel trochu neskoro Gabriš. Ťažia z toho Zvolenčania. Igor Majeský, Rajčák vedľa. A ešte pri týchto zvolená trvá. A Barinka na ľavo čaká Mravík na prihrávku a ju dostal. Ale už naozaj nie to času, nie to ani síl, ani pokoja na trenčianskeho hokejka na to, aby urobili zázrak. A Ploch má šancu rozhodnúť. Aj tak urobil. Skvelé, Jan Ploch zakončil svoje solo. 3-6 a je naozaj definitívne rozhodnuté. Jan Ploch korunoval svoj skvelý výkon, najmä vo včerajšom a dnešnom predovšetkým zápase. Druhým svojím gólom. Ešte raz sa pozrite, ako vynikajúco s prehľadom prekonal trenčianskeho brankára, keď sa Trenčín pozabudol pri striedaní, nechal úplne voľnú strednú tretinu a Janko Bekendom. Dá sa povedať, napísal konečnú bodku za týmto zápasom. 6-3, 40 sekúnd pred koncom. Na Zvolenskej striedačke už obrovská radosť. Vidíte, hráči sa držia vzájomne za plecia. Už sa tam dostavili aj zvolenskí funkcionári so šampanským. Dušan Mráz, prezident klubu, i Marian Vávra. A ďalší a ďalší. Oslavuje Zvolen, ale určite budú oslavovať a ďakovať aj Trenčania svojmu tímu. A priznám sa, už som dávno nevidel športový duel dvoch rivalov, ktorý by sa končil v takejto nádhernej priateľskej atmosfére. Napriek tomu, že duel sa začal naozaj bratovražedne, že padali ostré slova, nielen slova, ale aj údery na ľade, preskakovala nevraživosť medzi striedačkami. Nakoniec sa to končí takto, ako to má byť. A koniec! Zvolen po prvýkrát v histórii organizovaného hokeja v tomto meste sa stáva víťazom celoštátnej súťaže. Zvolen po Dukle Trenčín, košických hokejistov a bratislavskom Slovane sa stáva po prvý raz vo svojej histórii majstrom Slovenskej republiky, víťazom Extraligy a 8. šampiónom v histórii našej najvyššej domácej súťaže. Ale tak, ako sa radujú Zvolenčania a zožínajú zaslúžený aplauz svojich fanúšikov, ktorí sú tu takisto na tribúnach, ale najmä doma vo Zvolene, takého istého uznania podlesku sa dostáva aj trenčianskej Dukle. Tu je Ernest Bokroš a jeho družina. Ernest Bokroš už vybojoval titul s bratislavským Slovanom v sezóne 97-98. V lani získal striebro s týmto mužstvom a dnes sa teda dočkal titulu, ale slovo dostane teraz predstaviteľ zdolaného mužstva, ale môžem povedať, tak ako Zvolen, aj morálneho víťaza tohto finále. Trenčania teda dosiahli historický prvý titul a vlastne porušili aj doterajšiu tradíciu, doterajších 8. Zvolenčania porušili tradíciu doterajších 8 ročníkov Extraligy, keď oslavujú zisk titulu na ľade súpera. Doteraz 7-krát sa majster tešil z titulu z jeho získania na domácom ľade. Po tretí raz sa finálová séria skončila 3-1 pre víťaza. Po prvý raz sa takto tešil týmto pomerom po finálovej sérii Trenčín. Potom Košice vyhrali nad Slovanom takisto 3-1. Raz sa séria finálová skončila 4-1. Košice týmto pomerom zdolali Trenčín, ale vtedy sa play-off hralo na 4 víťazné zápasy. Ešte si dovolím pripomenúť jednu vec, keď zvolenskí funkcionári pred 5 rokmi vyhlasovali, že ich cieľom je v priebehu 5 rokov získať titul. Nikto tomu neveril. Nakoniec, tak ako v tom Kozinovom sľube, do roka, do dňa sa to splnilo. Júla, super! Júla, super! Júla, super!
Extraligy Marián Miartan a riaditeľ súťaží Ladislav Fekete odovzdávajú Trenčanom strieborné medaily. Trenčín v prvom ročníku samostatnej slovenskej súťaže získal majstrovský titul. O rok neskôr bol opäť vo finále skončil druhý, rovnako ako v sezóne 95-96. V sezóne 96-97 je Oto Haščák, ktorý získava striebornú medailu a prezident Dukly Trenčín, Ivan Pivovarčík i tréner Julius Šutler a jeho asistent Juraj Goldiš. Ale pokračujem v tom výpočte výsledkov Trenčína, teda zatiaľ posledný a druhý titul v sezóne 96-97. Potom prišiel trošku pokles, štvrté miesto o rok neskôr, piaté v sezóne 98-99, ale už vlani náznak pod taktovkou Juliusa Šutlera, náznak útoku na miesta vyššie. Tretie miesto, teraz strieborná medaila. Dukla Trenčín systematicky začala budovať nové mužstvo, pretože za posledné roky skutočne odišlo z Trenčína veľa hráčov, ale v Trenčíne nie sú netrpezliví, vedia, že úspech, ten najväčší úspech musí prísť po poctivej a možno aj jadročnej práci. Takže Dukla Trenčín získala strieborné medaily, vytýčila si, ako to už bolo spomínané pred touto sezónou, umiestnenie do tretieho miesta. Výrazne ho prekročila a postarala sa v play-off o výbornú kvalitu zápasov. V Trenčíne vrcholia oslavy nového majstra, ale ešte len čakáme na jeho dekoráciu. Tu už hráči Dukly šťastní, prešťastní, ovenčení striebornými medailami, ešte historické snímky, ktoré pribudnú do vitríny tohto hokejového klubu Bašty slovenského hokeja, ktorá naozaj, ako spomínal Ivan, aj vychovala množstvo kvalitných hokejistov, ktorí sa presadili aj v zahraničí. Vychovali množstvo slovenských hokejových reprezentantov. A tu je odmena pre trénera Ernesta Bokroša, ktorého jeho hráči vyhadzujú nad hlavu. A o chvíľu nad hlavou, áno, že to tu bude držať Robert Bukalovič, kapitán Zvolena, pohár pre víťaza slovenskej West Extraligy v sezóne 2000-2001. Pohár, tak ako to vidíme, záberom z zámorskej NHL bude putovať medzi všetkými hráčmi. Každý si ho poťažka objíme, vyteší sa s ním. Ešte ho čaká dlhá cesta do Zvolena. Samozrejme, víťazné družstvo dostane aj kópiu, repliku tejto cennej trofeje, do ktorej vyrijú popri troch tituloch košického klubu, dvoch trenčianskeho a dvoch bratislavského Slovana, po prvýkrát v histórii aj meno HKM Zvolen. Finále bolo skutočným vyvrcholením našej domácej najvyššej súťaže. A hoci sa doň prebojoval aj menej favorizovaný Trenčín, ktorý vyradil v štvrťfinále Skalicu a v semifinále podľa všetkých predpokladov
favorizovaný finálový Slovan. Nakoniec predsa len Dukla urobila škrce z rozpočet Bratislavčanom a postarala sa o skvelý finálový zážitok. 4 zápasy odohrali tieto mužstva. Nakoniec sa z víťazstva tešil Zvolen, ktorý potreboval na zisk titulu 10 zápasov z 15 možných. Tu je Richard Čechny, veľká postava zvolenského kolektívu, ktorý bol vo finále, semifinále, štvrťfinále hráčom rozhodujúcim jednotlivé zápasy a má na svojom konte zo všetkých týchto 10 zápasov play-off 18 bodov za 9 gólov a 9 asistencií. Keď si to videlite počtom stretnutí, 10 vychádza to pre Richarda Čechného, takmer 2 body na zápas. Tu je Jozef Čierny v civile, ktorý pre zranenie nemohol nastúpiť. A tu je Petr Vlk v rozhovore s Otom Haščákom. Vidíte, s priateľským úsmevom, so vzájomným blahoželaním sa obaja rozchádzajú. Tak to má byť. Treba už zabudnúť na vzájomné súboje. Pred nami je svetový šampionát. Skončil sa teda 8. ročník slovenskej extraligy, ktorá korunovala za nového majstra HKM Zvolen. Končia sa naše priame prenosy z tohto ročníka najvyššej slovenskej súťaže, ale nekončia sa priame prenosy z hokeja. Odteraz sa budeme už sústredovať na slovenskú reprezentáciu. Zajtra hrá prípravné stretnutie s českou reprezentáciou Olomouci a potom 11. apríla odvetu v Martine. Z tohto zápasu budeme vysielať priamy prenos rovnako ako z posledného zápasu reprezentácie v prípravnom období na domácom ľade v Liptovskom Mikuláši s Lotyšskom a potom už príde séria priamých prenosov z majstrovstiev sveta v Nemecku a tam budeme točať našim chlapcom všetky palce.